Dobrý den, milí diváci, vítám vás v moje dnešní kuchařské rubrike k relaci, kde si dneska budeme něco vavit. Já jsem totiž pozerala takovou rozprávku o zlaté rybke a ona tam plnila všelijaké také tvrý želania. No tak ma napadlo, že by som si a já mohla něco želať a že by som si teda urobila rybie prsty, tak jsem se veru rozhodla. Tak dneska jsem tu sama, lebo můj cukvíček pilát odišiel sa plaviť, kde si strašně úplně někde. A nachystal mi tu takovou rybičku, takovou gubku malou, takovou rybenku, kterou si dneska připravím. No, ale je tu so mnou aj tento kameraman. Kameraman zakývaj, pozval ľudí. No, už to daj tu, prežuš tu ruku, nech ma pekne vidno. No, ne. A tak si to všetko teraz ideme upiecť a vy budete pritom, niečo sa spolu naučíme a možno, že sa aj najeme. Čo budeme potrebovať? No hlavne budeme potrebovať tú rybu. No a ja ju mám odvoženú, môj pirát mi ju odvožil tuto do chladničky. Čo? To ale? No. No teda tu je ale rybisko, teda čo kamaráti? Ty máš ale oči v kajkombiky. To naozaj? No to budú krásne. Ďakujem. Rybacie pochučky z teba. No vieš čo, rybka? Ja keď sa na teba pozerám, tak ja mám chuť ťa celú upiec, nielen prsty. Čo? A na to, kamaráti, musíme mať dobrý pekáč, aby sme takú rybu tam pomestili. No, rybka, tak si tu sadkaj. Vieš si tu sadnúť? A ani nie. Prečo to nevie? Také ľahké. To je jednoduché. Ukážeš mi to? Mne sa zdá, že to sa mi stáva vždycky. Keď niekoho chcem, aby si sadol na pekáč, tak on to nikdy nevie. Čo je na to? Normálne si zase na pekáč. Videli ste to? Ona ma tam strúhala rovno do tej trúby. No, počúvaj ma. Tak nie, tohto nie. Ideme robiť tie rybie prsty. Idem si pre kuchárskú knihu, pre istotu. A ty tu zatiaľ počkaj. Jojo. Fuj, ten kartón. Ale dalo sa to prehrísť. Tu to dobre voní a dobre... A ty si kto? Ja som rybka, kráľovná všetkých vod. A ty si kto? No... Ja som prešívaný Fúfko. A čo tu robíš? No čo tu robím? No tak som sa tu prehrysol. Chcel by som sa trošku zohriať pred zimou a niečo dobré aj spápať. Ja sa dám spápať. Ty si čo očustil? Joj. Ďaká veľká myšiško. Videli ste to kamaráti? Daj ma. Poď sem, rybka moja, ty si moja. Rybka? Ne, to je moja. Ja som ju našiel. Ja som ju našla prvú. Poď sem, nie, daj mi močno. Poznáš, čo je toto? Tvoja je tu, tvoja je. Ne, ale nemohol by som ti pomôcť trošku. Pomôcť mne? A s čím, prosím ťa pekne? Ja viem všetko. Tak so všetkým by som ti pomohol. Tak to je zaujímavé. Dobre. No. Tak a vieš robiť rybie prsty? Neviem. No tak to mi moc nepomôže, ale aspoň mi to nepokazuje. Dobre, tak pozrite sa. Kamaráti, skôr ako začneme robiť rybie prsty, musíme si ich pripraviť. Ukážte prsty. Kde mám? Hops. Veď ona nemá prsty. Čo ty tam má? Lapku? Ty lapku, to nemá lapku, to má tu, to sú tie plusy, to si dávajú na kopalisku na nohy, len ona ich má na rukách, tie plusy. No počúvaj, ale toto je veľmi zaujímavé, ako to pripravíme? Vieš ukázať na rukách, ukáž mi, koľko je 9 plus 3. No to si musíš na prstoch vypočítať. Alebo... Ukáž, koľko máš rokov. No. Tak zahrajme si voda, sopel, vietor. Voda, sopel, vietor. Voda, sopel, vietor. Počkaj, to sa tak nevolá, predsa to sa volá te hip, hop. Hip, hop. Sa to. No, a poď, zahrajme si.
Hip, hop, hip, hop. No, a teraz ty to ukáž, ukáž, ukáž ty, no. Hip, hop, hop. Co no, nemáte prsty, no nemá. No nevadí. Obalíme jej celú plutvu. Dones múku. No daj. Mám múku, odzvykla jaká múka, hrubá, riadne hrubá múka. Lebo na hrubú rybu, hrubá múka. Tak, daj to tu, riadne to tu. Poď sa pozrieť, kameraman, ako sa to robí. Takto, vidíš, tak. No ale veď to tam vôbec... Čo to máš za plutvu? To vôbec, počka, ja sa musím pozrieť do mojej kuchárskej knihy. No, usmievajte sa. Neviem. No, vytmám panvicu, olej a túto plutvu tam budeme vyprážať. Nie, žiadne vyprážanie, žiadna panvica. Veď ja som zlatá rybka. Nechcete radšej splniť tri želania? No tak, môžeš nám splniť tri želania. Ja ti braniť nebudem, ale čo by sme si želali? Ja viem, no preza. Rybie prsty, to by si vedela? No jasné. Tak urap. No. No teda páni. Jaj, to je zázrak. To je zázrak. A mohol by som si aj ja niečo prijať? Samozrejme. A mohol by som si prijať niečo krásne? Mm-hmm. A niečo veľkolepé? Mm-hmm. Skutočne? Áno. Tak, ja by som si prijal... ...úorečku. No, a môžem sa aj niečo prijať? Áno, hocičo. Hocičo? No tak, ja by som si k tomu dal je také jedno dobré, vychladené, vieš čo? No, ale to musíš vysloviť. Mliečko. Ale ty mliečko, prosím, ja pekne som chcela niečo úplne iné, no ty si mi to teraz celé pokazila. Vieš čo je toto? Kuchárske knihe sa píše, že rybie prsty máme podávať s oblohou. Oblohou. Tak, ideme vonku. No, obloha je veľmi kvásna. Dobre to napísali v tej kuchárskej knižke. No. Má to šmrnc. No a ja si idem pre to mliečko. Výborne, Fufko. Dobrá práca. Zlodeji! Okradli nás, zlodeji! Zlodeji, okradli nás! Všetko nám zobrali prsty! Čo sú tie prsty? Zlodeji! Strast! Idem za nimi, ja ich dolapím chytými! Dobre, vod ich dolap! To je strašné, to je teda doba. Kozy sa nevracia, nemám ani myš, ani prsty, v tom budú mať prsty, dlhoprsty, zlodeji. Počkaj, rybička, nemohla by si mi splniť ešte jedno prianie, že by si im to zobrala tým zlodejom, čo? No tak dobre teda. Kvôli spravodlivosti. No ale len kvôli tomu, hej? Dobre, no. Vrátilo sa to. Rybiška, ďakujem. No, ale v tej uhovke už niekto si ho odhryznúť. Ja viem. To bol určite Fufo. A ja že prečo sa tak dlho nevracia. Takže to on mal v tom prsty.